Ahojte, tu je Znakulišák a vítam vás u ďalších Minecraft minihier a jo, dneska som tu výnimočne sám. No, neviem, či je to výnimočné. Každopádne dneska som tu sám, sme na SGčkách, Survival Games, poznáme všetci Game Road server, že? Kde majú teda nádherné vianočné lobbyčko, musím uznať, že to postavili úplne pekne, sa mi páčia tie, akoby vločky, je, som odpadol hráča. Nevadí, každopádne dneska by som si tu chcel zahrať, myslím, že majú nejakú novú Bedwars mapu, alebo niečo na ten štýl. A na začiatok sa tak poobzerám po lobičku a bude to taký kecací diel, a YouTube button, ten tu nesmie chýbať, ten tu musí byť po každé. Taký kecací diel, kvôli tomu inak mám vianočný skin, čo hovoríte, som trátkom k dispozícii. Som ho mal aj minulý rok a ešte mám myslím jeden vianočný taký škriatok malinký, aj ten sa používal pred rokom, potom si ho môžeme nahodiť. Každopádne Bedwars, jasne hlavy škriatkov, poď sem. Ja, kde nájdem tú mapu, neviem ako to zistím. In-game, to nechcem. Ja, tak sa napojíme tu, a to je jedna mapu. V podstate tam vyberieme Woodblock Winter. Počkaj, Benátky. Fúha, no ja som ich tu nehral celkom hodne, takže pre mňa sú v podstate nové všetky. Toľko k tomu. Každopádne, ako som urobil taký, je islamista, taký kecací diel kvôli tomu, že nechcem robiť nejaké, neviem, že postavím sa, budem iba hovoriť, čo je nové, hen také, tak si aspoň zahráme do pozadia minihru, takže to je, ja som zastavil. Za prvé a za druhé, začneme asi, prečo nevychádza taký B-team, keďže ten by mal vychádzať aktívne a aj by vychádzal, lenže ja som to písal na Facebook, samozrejme väčšina z vás ma tam nepozerá, takže o tom nevie. A je to z toho dôvodu, že S-Router má aktuálne trošku väčšie a menšie zdravotné problémy s tým, že ja je v nemocnici už nejakú dobu a čo skoro by sa mal vrátiť, takže už by sme si mohli znova začať. A tak celkovo ten B-team, no neviem, sám ho točiť asi nechcem, ani tam nehrávam bez neho, zase sa obávam, že či bude všetko v pohode s mapou, či nám nezmazala Hitlera medzi tým a to budú ešte menšie problémy kvôli tomu. Toľko k tomu B-teamu, prečo nevychádza. A čo sa týka také napríklad GTA 5, ako možno viete z toho videa, ako zase chčí, to nie je normálne. Kúpil som si nový účet na GTA 5. Môžem tu povedať aj znova ten príbeh, ako som sa dostal k 20-ročnému banu na tom prvom účte. Takže to mapu nepoznám, neviem ani kde sú spawny, ale tak na strip list. Yes, sir. Iron. No tak si ho nechaj. Počkajte, takto. Bloky a ideme. Vlastne nebude stačiť, viem, ale tak. No, bolo to takto, hej. Tak prvý, ten prvý účet, ktorý sme aj natáčali spolu s Krtým, aj sám som myslím začínal nejaké. Ten som kúpil krabicovku normálne. Za plnú cenu trojačkovej hry, myslím, 60, alebo koľko to stalo, vtedy netuším. Kde v online tie Rockstary majú hrozne zle vybudovanú ekonomiku. To znamená, že oni predávajú nehodne dobrých vecí, to je pravda. Lenže ten ich pomer, koľko vy zarobíte a koľko za to môžete kúpiť, ten je tak nevyvážený, už im laguješ. Keďže tam proste, ak chcete, ja napríklad do videa chcem vždy ukázať tie novinky, čo tam pridajú, samozrejme. A chcem tam akoby to nejako pokúpiť, aby som to ukázal, lenže na to, aby som to legálne pokúpil, by som musel týždeň non-stop hrať hejsty a neviem, akým spôsobom ešte zarábať. Kvôli tomu, že tam potrebujete fakt neskutočne hodne peňazí. Alebo druhá možnosť, zaplatiť im za Shark Card, alebo ako to nazývajú, kde vám to za reálne peniaze, reálne eurá, aj myslím za 100 eur sa dá dokúpiť, dobije peniaze do online, čo však to zrovna ma neláka, no. Alebo potom druhá možnosť je, GTA online komunita je plná modrou, to vám povie hoci kto, čo GTAčko hráva, že tam máte hackera na každom rohu. A ja mám tu za novú postavu, neviem, necelý týždeň, bol som v online a už som našiel asi myslím troch alebo dvoch či troch, hej, takže nič sa na tom nezmenilo. Takže pokaždé vyjde update do online, samozrejme update no aj modmenu. Jup. Čau. Takže, aby som to dopovedal, mal som cheaty kvôli tomu, že som potreboval peniaze. Mal som ich, áno, dostal som, myslím, keď som si gynul neviem koľko miliónov postupne, tak asi na to nejakým spôsobom prišli a dali mi, myslím, týždení, bán, to bol ten prvý, takže updaty vychádzali stále, tak ja som potreboval znova peniaze, keďže nemám toľko času, aby som to non-stop hral, to GTAčko, prečo som si kúpil bloky. Tak som potreboval znova peniaze, mal som to znova, kde som dostal teda mesačný, to bolo cez Vianoce akurát, tesne pred rokom už po podstate, keď sa blížia Vianoce, kde tam myslím, no nemohol som natáčať ani ten sneh, ktorý pridali iba na 3 dní, v podstate nič, hej.
čo už ma dosť mrzelo. No a chvíľku po Vianocách, neviem, koľko to tam bolo, možno pár týždňov, týždeň. Po Vianocách, keď mi skončil, teda keď som dostal Unbam, tak som sa pripojil a zabudol som, lebo vtedy, čo som to dostal pred Vianocami, som to, Kapitán Amerika. Som to dostal s tým, že som sa tak naštval na to GTAčko, že som to hneď vypol a išiel som akoby, som to vypol a to je tak všetko, hej, takže zabudol som zmazať tú modmenu, čo som mal cez iné, ktorá hneď tak. A jak som sa po Vianocach znova pripojil, Rockstarom rúpli nervy, zistili, že to tam stále mám, hoci ja som na to aj zabudol. Pripojil som sa do online, hra mi crashla, hej, zrovna mi to padlo. A tak poviem, že zapínam to znova, hej, zapínam, loadujem a zrazu vidím správu na čiernom pozadí, že mám ban do neviem akého januára roku 2036. Seriózne mi dali ban na 20 rokov, to už bude aj GTA 6, ale tak možno, koľko to bude, o necelých 19 rokov si môžem znova zahrať, hej, takže tak, toľko k tej ich komunite, keďže si to nevedia postrážiť jednak proti cheaterom a jednak aj proti tomu, aby bola vyvážená ekonomika, tak hold, ľudia hackujú. A nebol som, nejak, ak myslíte to, že som robil hento nehmel reportnul, nie, nebol som jeden z tých cheaterov, čo ničia sežný spavnujú objekty a tak, som si nevinne dával peniaze. To je všetko, čo som ja robil, dám za to aj ruku do ohňa, ale hold, 20 rokov, 20 rokov. Takže takto som prišiel o starý GTA účet a o nový som si teda kúpil teraz na G2A, čo už asi tú stránku poznáte, neviem či ju môžem takto verejne propagovať, ale je to hodne lepšie, keďže tam máte všetky hry lacnejšie. Z toho dôvodu, že to si asi vygooglite sami, nebudem tu propagovať takú trošku čiernejšiu onu. Každopádne pointa tej stránky je, že to tam kúpite lacnejšie, takže som kúpil za nejakú polovičnú cenu GTAčko, ktoré stojí na Steame stále 60. Som pôvodne plánoval, že ho kúpim cez vianočné akcie, čo budú na Steame. Ale tak vzal som ho už teraz, však na čo s ním, že? Tak som ho zobral za tú 30, ja som sa teraz trošku sústredil na ten nákup, aby som nekopil hovadiny. A jo, mám to GTAčko, natočili sme prvé video, to bolo asi nejaký vlog raid, nejaké závody, je tam plno noviniek, takže máme znova čo natáčať z toho GTAčka, čo už ma teší. Aspoň nejaká tá séria nám pribudne znova, že? A jo, bude to teda pokračovať do normálneho playlistu, ako to GTA Online predtým, čo sme mali. S tým, že tak, väčšinou, no asi takmer všetky, keď niekedy nepôjdem niečo sám, budú videa s Gertým, keďže aj on to má. On prekvapivo žiadny 20-ročný ban nedostal, to na mňa si zasadli. A tak, no, budeme prevažne tie novinky, čo tam sú, takže máme hodne toho, čo doháňať. Tak, jeden down, myslím, že prvý kill, nie druhý, už som niekoho zabil, že? Každopádne toľko k tomu GTA účtu, takže teraz mám nový, tým sa mi odomkla stará nová séria, máme ďalšiu možnosť na natáčanie, popri tomu bude byť tým, keď sa SD bude všetko v pohode, ak všetko vyjde v pohode, že nám nič nespravili s mapou, s tým, že sme tam nehrávali a tak ďalej, to bude ešte sranda rejšiť ten server. A popri tom, inak na SGčkách, neviem, či asi ste si to všimli na začiatku videa, ale ja som na to nejako nedbal dôraz, majú vianočné lobičko, už tu nahádzujú vianočnú atmosféru. Aj na SDho serveru, teda endlessfun.cz, kde ja som teda administrator, sme práve robili nedávno teraz vianočný spawn, čiže sa kľudne môžete, čo som ja? Jo, ja som červený, aj neviem aká som farba, dobre, polovine hry. Môžete sa kľudne prísť pozrieť, keď tak vám to linkujem do každého B-teamu alebo videa s SD kútorom. A počkaj, ja si poberiem nejaké tie goldy. Ešte o niečo som chcel, keď sa mi to teraz vypadlo. O nejakej sérii. Jo. Čo sa týka, budú ešte pár ukážek z hier, jednak chceme natočiť Brawlhallu, nech ju môžeme zmazať aj s Girtným, lebo nám to zaberá miesto v počítači, ale tak škoda hry, len tak ju nenatočiť, že? A ešte niečo, jo, ešte mám Girtiženie na Portal 2, čož ja osobne som nikdy nehral, ale viem zhruba o čom to je, také tie turety, že, portály, a myslím, že Gamer to má vo Future krafte, tie Portal Gunny a hen také, čož by mohla byť celkom sranda, no. Takže to je dosť možné, že čo skoro by bolo nejaké video z Portal 2. A... PogChamp! No poď. No preskoč to. Prosím ťa, preskoč to. Ježiš, ste amatéri. Nemá ten look? Nemá. Ha! Ha! A leď. To je za mnou. Jo, to je náš pôvode. Dobre, postrieť sa tých modrých a idem po nejaké goldy.
Čo sa týka toho portálu, no znamená to celkom sranda, ešte som si neúplne istý, či to budeme točiť, ale je to taká možnosť, nejaká tá ukážka hry, po prípade celý playlist, nie je tam nejako moc extra levelov, ale zase ani moc málo na to, aby sme to dali do ukážky, takže taký zlatý stred. Tak poď. Poď. Ty hnusák, ma tu zamrúdol. Bože môj, to je amatér. Neviem, a poraz, tak ma radšej zastavia. Au, au. Au, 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 ok, Riperino. Nevadí. Tak, počkaj. Hľadám toho portálu, som podal browser, som podal GTA, B-team, čo som ešte nezmenil, ešte niečo mám na jazyku, len si teraz neviem spomenúť. Musel by som sa pozrieť, aké mám série, aby mi to došlo, a to sa mi zrovna nechce minimalizovať túto hru. Takže asi znova nakúpim nejaký ten armor, nejaké to hamo papu, môžeme asi aj bloky a k tomu nejaký krumpáč. No, hejte. Takže toto, počkaj, toto sem, takto, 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 nie, takto, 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 tak môže byť. Tak a ideme nejako potlačiť zbúru, ktorá tu prebieha. Keďže henty už, a čo tam stávaš, obranný štít? Inak mám teda Optifine, ako môžete vidieť, iba na to zoomovanie a na plynulejšiu hru, čo už neviem, či sa tu na SGčkách považujú za cheaty, ale dúfam, že nie. Keď tak mi to iba zoomuje, nemám nič extra. Jo. Jo, ešte Eurotrack som chcel zmieniť. Teraz poslednou dobou, ak sme kupovali to GTAčko, teda ja som kupoval, tak sme aj s Girtom obaja kúpili Eurotrack Simulator 2, čo asi všetci poznáme kamioniky, že? A tá hra nás poslednou dobou mega baví, máme tam nakúpené aj nejaké DLCčka, takže z toho jednak bude minimálne ukážka hry. A tiež ako teoreticky taká miniséria, záleží, no, či vás to bude baviť, ale ukážku by sme z toho mohli dať niekedy. Takže ako to bude hodne ešte zaujímavé. Kto nám domov lietal, videl som tam nohy. Bang. Bang, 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 tak. Prečo tu kopete po dvoch? Asi aby som to teda staviate. Asi aby som to neodkopal, že? Nie je tu za mnou? Co to? Ja, my sme v pohode. Už som sa zlakol. Tak to ich zdrží na chvíľku. Dobrá tedy, no. Čo sa týka vianočných špeciálov, tak to bude asi ako každý rok nejaká tá vianočná minihra. Či už na, ja neviem, na Mineplexe a Hypixel bývajú dobre. Väčšinou Camper. Väčšinou teda na Mineplexe to natáčame každý rok. Ako ten Halloween horror. A tento rok, inak 2 roky, bol na Mineplexe ten istý Halloween horror a tá istá vianočná minihra. No teraz bol iný tento rok Halloween horror, čo sme ho aj natáčali, môžete si pozrieť. A dúfam, teda no nedúfam, ale predpokladám, že bude aj iná vianočná minihra. Takže to bude dosť zaujímavé tento rok, no, keď už dávajú po novinkách. Kvôli tomu, že ten Halloween horror, akoby, teda tá vianočná minihra, nadviazovala na tú Halloweensku. Oni teda mali tak príbehovo s tým Pumpkin Kingom, to si musíte pozrieť, ak vás to zaujíma. Všetko je to u mňa v minihrovom playliste, ktorý nájdete v popisku pod videom, pod týmto videom, keďže to je tiež minihra. A máme zastavenú postel? Dobrá otázka, kápo, hneď sa na to pozriem, nejaké goldy mám. Takže toľko k tým oným, vianočným oným, vyjadrovanie, viem. Každopádne teda uvidíme, no. Dúfam, že by tým bude čo... A to je vôbec postelne, ani neviem, to bude asi niekde hore, čo. Jo, by sme nemali zamurovanú? Môže byť. Môže byť. Čo to počujem? Jo, ešte že sme mali zamurovanú. Ešte že som ho teraz zamuroval, kámo, ešte že si to napísal, lebo už by vyskopal vám tá bom a boli by sme tu prdeli. Ty vole, oni vás tu idú pušovať, hej? No, to tu asi slušné nie. Hoši! Postel. A kde ste idúte? OK, idem to na Riperino! Kde bude? Karma, kámo, nevieš parkour. Dobre, tak to som si teraz hodne pomohol, jak to vypadá sme dvaja, hej? No, tak som sám. Ak som sám, uvidíme, čo ešte zahráme, ako len tak neskočím, ale tak nejaké to PVPčko asi uvidíme. Boha vie, ako by to nepôjde, tak čo tu máme, nejaké to zboží, čo sa mi to asi hodí, čo? Takže tento, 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 ďakujem pre velice. Tak, levo jedna nechcem, levo jedna nechcem, nechcem. Levo dvojku vlastne berem, že? Jo. Jop. Tam mal nikto? Ne, v pohode. Kašľu na mňa. Čiže levo 3 potrebujem už goldy, to nemám.
Takže ja si nakúpim nejaké to jedlo, nejaké tie bloky a nejaký ten... Ah! Bože! Jeden iRod mi chýba, chápete to? Robá je smola toto. Tak, poď sem. A čo som chcel? Krúpať, že? A dokúpiť bloky. Ja. Tak, ja sa to znova takto legálne, počkať. Hop, hop. Hop, hop. Ne, hop, hop. Tak. A uvidíme, čo nás stretať môžeme, no. Som posledný s tým, každopádne toto bolo také kesací video, ak som zmienil, takže všetky informácie, čo som asi chcel povedať, som to zmienil. Nebudem to musieť písať takto na Facebooku vo veľkých statusoch. Inak ešte som tam písal, že som mal trošku hodne bolesti v zube, v ďasnách, ja neviem čo všetko, mal som zapálené ďasná do toho zub, úplne menka, ja som nemohol spať z pondelka na útorok. Zabol celú noc hore, takže ďalší deň do zubára, popri tom ma to celý týždeň ešte bolelo s tým, že keď mi v tých ďasnách povrtal, tak to ešte viac rozbolelo, to dáva zmysel, že? Ale teraz už je to viac menej v pohode, takže preto už aj tak nejako máme túto informačku, pán Boh zaplať. A počkať, ja sa vrátim, kúpime si ten najlepší mečík, nech už to máme. Na tých 5 goldov. Hehe, to ešte vyhrám. Comeback Izrael. Tak, modrí sú asi najväčší problém, keďže sú traja a majú postel. Zelení sú dvaja a so žltými by som sa mohol spojiť. Hehehehe. Vidíme, zdať, to bude fungovať. Počkajte, chcem toto. Čau. Počkaj, tak, dobre. Jak sa to tu píše? Spojíme sa. Aj keď podľa mňa ma podviedú a ešte ma zabijú oni. Ale tak za pokus to stojí, že? Ani mi neodpíšu radšej. Dobre, podľa to, že idem vlk samotár. Tak, žiadne goldy, hej, ale nikoho tu nevidím, ale niekto ich to musel pred chvíľkou vysávať, keďže až teraz sa tu spawnujú. Buď tu niekde kým red, yellow, all na blue. Hehe. Ja by som išiel, ale tým zeleným zrovna dvakrát akože neverím. Z toho dôvodu, že majú postel a ja nie. Takže už len to je padný dôvod na to. Jo, dobre, verím. Hehe, ideme na modrých. Počkaj, to je moje? Jo, to je moje. Idem si kúpiť ony. Necháš ma, že ne? Ja si idem kúpiť iba lučík. Dúfam, že ma necháš. Hop, hop, hop. Prečo prečo za mnou? To má cenu. Dúfam, že ma nechá, hej, ja mu verím, môžem ma zabiť, alebo nechať za 6 goldov. Aaaa! Dobre, tak znova jeden gold mi chýbal, to je karma, bad karma, to co? To nedá sa inak nazvať ako bad karma, tak dnes takovú sa nechcem. Aha, lucky block. Uuu, pošťaj mi luk. Uuu. No, to je ten istý v podstate. Také, dobre, dobre, máme tímového partnera, aspoň jedného, ale čo ten OF8? Dúfam, že aj on s ním zdieľa túto myšlienku, že budeme tímovať, inak by to bolo celkom zapeklitá situácia. Tak, aspoň som si našiel spojenca, to je vždycky prvoráde, keď ste sám. Potrebujete spojenca, lebo tu na týchto hrách to je vždycky jeho život, takže spojenci sú hodne dobrá vlastnosť. Lepší, ako tí trollery. Nejaká je u nás, nejaká, v pohode, tu sú obaja griňáci. Jojo, tým. Hehehe, to je sranda, jak tu je taková vidutá. Keď som začal vidieť hry, tak tu po vás išli aj tímoví, že vás podkopávali. A teraz tu je proste úplne iná takovnica, ešte stímujete z nepriateľmi. Ale vo slovne chytnú správnych ľudí, no. Boh vie, aké to tu je. Každopádne, čo hen tento je modrý, oni tam kempia. Áno. Oni tam asi kempia, nebo ako co? Máš Skype? Nemám. Teda mám a nepoužívam. Usrdem tam. Nie. Tak, počkaj, to je zelený ostrov, tak kto je tam hore? Nad vašim ostrovom neviem. Alebo žltý. Nevidím jeho nik, takže ťažko sa to povie takto z diaľky, že? Nie, to je žltý ostrov. To je žltý ostrov, tam bude asi žltý. Tak až čo keby žel zostradíme, myslíte, že tam asi nedostradí šíp, že? Ale inak, ako taký iný u nás. Jo, tak to je žltý. Čakajte. Jaká green je u vás?
Prosím ťa, nemám niečo v týmovi česky? Nie. A pozor, tam sú dvaja. OK, poďme na blue. Oni sú dvaja bez ceny, iba si tam kempia. Tak, a čo vnútri? Tých som tu tomu nevidel ani na strede. Oni kujú nejaké pikle, isto nakupujú ovce, tie výbušné, neviem, jak sa to tu nazýva. Teda na každom serveri to je inak. A potom s tými zaspamujú. Počkaj, kde je modrý? Kompas tu nemám, alebo niečo také. Poď na blue. Však poďte, čakám na vás. Joj, čo to tam máte za sraudicu, hoši? Ups, počkaj, musím trafiť tú pravú horizontálnu výšku. Neviem, prečo zle sa mi tu trošku strieľa, keďže tu je ten dážď. Ja ho neviem trafiť? No veď za to. Musím si trošku stavať aj obranný štít. Pohľadne, oni sú krivi. Okčemp, dostal som sa vám bližšie. Čo s tým urobíte? Postavaj tam blok, poď, postav. Just do it. Bank. Pozor, pozor, čo majú za luky pre boha. Ty krása. Kľud, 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 hoši, kľud. Hehe. Pozor, ja mám hodne malú hartek. Nie, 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 kapo, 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 ja tam idem. Idem. Oh! Asi bekneme, či? Ideme to pušniť. Za nárdeniu, alebo za to. Čiže o mne nevedia možno. Budem sa motiť. Takto. Inak neviem, či si to oni uvedomujú, ale tento old chat vidia aj tí modrí, takže nie je zrovna rozumne sa tam dohadovať, že na koho pušneme. A dajme tomu. Jo, ha, zásah. Bože, ten môj skill s lukom, to je to samé. Hop, hop, hop. Dobre, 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 daj to tam. Oni majú trošku OP luky, sa mi tak dá. Potom má ten najlepší chestplate. Dobre, sa takto posúvať postupne. Posúvať, posúvať. Dobre, sme oblok bližšie, to je v pohode. Aspoň niekam sa posústaneme takýmto tempom. Tak, jak to vypadá tu? Máme takto o dva. Že? Keď ti to nevadí? Haha, easy business. Našiel som takú taktiku, jak sa k ním dostanem. Že? Poďte už, je tu čisté, dostávam nás bližšie. Útočné pásmo. Ježiš, on je tak blbý ten modrý, že... Ja robím stále to isté, posuním sa dva bloky a on není schopný ma zastreliť. No, poď. Sorry, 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 sorry. Odkop toto. Tak nedaj tam takto blok a sme zase o dva bloky bližšie. Ja mám. Krása. Už sme celkom akože v dobrom útočnom pásme, posuním o dva bloky. Pozor, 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 pozor na nich. Sorry, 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 sorry. Ja furt hľadám, že ho nemôžem trafiť. Je ten jeho druhý? Není ho. Poď, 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 poď. Dobre, dobre, to je tá on, to je tá správna taktika. Poď, poď. Hop. Pekne, pekne. Môže ten blok, ja viac nemám. Poď, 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 stavej, stavej. Oni sú tak krivi s tým lukom, my sa takto dostávame až ku ním. To si stačí položiť tie dva základné bloky a už vás podstatne netrafia a iba si doskladáte bočné a horné. Zelený, uhni sa. To mám pre nich menší surprise. Uhni! Jeho viac. OK. Dobre, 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 asi tam nejdem, asi tam nejdem. To bude trošku ešte zaujímavá hra toto. Idem si zobrať goldy, dokúpime nejaké veci. A zatiaľ to tam chce nejako držať, aby sa nedostali z ostrova, no. A inak sa divím, že ešte niekto z nich nestáva nejaký bočný tunel, lebo... Lebo ako zatiaľ ich tam... Yellow!
Čo tu sakra? Čau. Deti z projektils. Ja no. Dobre to dávajú taký damage. Tak, mali by sme ich tam vydymiť ako nejaké krysy, nech to vylezie von a my ich pozabijame. To sú nejako plán, nie? Hop, bum. Tak, to sa mali. Ja sa idem ku green. Joba, taký krivý ten prvý hit. Ja sa idem ku, dobre, žlty sú ze hry. Idem sa, neviem či ku green, a to je jedno, ku žltým môžem ísť tiež. Ku žltým sa idem dokúpiť, porobiť nejaké vecičky a môžeme znova pušnúť ich. Inak tie žltí, oni neboli asi s nami, že? Lebo oni tam kempili a nešli sami po nich, takže to je asi dobre som ich za to. Dúfam, že po mne za to nepôjdu zelení. A kolač. Odaj. Tak, 20 kol... No dá, hoho, explosive ball. Ja som tiež dlho nevidel kamaráde. Tak, armor mám najlepší, meč mám najlepší. Čo tu máme? Také zaujímavé. Poušny. Strenčka. Z tohto je tu Matilda. Brdáš, lucky block, opäť môžeme skúsiť jeden, čo mi z toho padne nejaký diamantový meč. Ja, britky. Ďakujem pre velice. Ďalej tu máme gravity grenade. Ten je dobrý, ten je hodne dobrý, ten asi aj kúpim. A hodíme im tam, počkaj. Moment. A nepíšte to sakra do verejného chatu. Tí modri proste čítajú, jak sa dohodneme, kedy tam na nich pôjdeme. To aký má smysl, taký tichý push po toto. Bože môj. Tak, nejaké dva goldy by som potreboval, aby som si kúpil ten grenade. Ja to vlastne nechcem písať, ale kniha sa tu nedá vyrobiť, aby sme si nejako písali po tajme. A nebo niečo. Kamo, daj mi jeden gold, nemáš navyš. Nazvíš trošku, jedno zlatko, poď. Poď, spálni sa. No poď. Šup, šup, šup. Spálni sa. Spálni sa. Oni už pušujú? Oni už pušujú? Počkajte na mňa. Dobre, Sarky ich tam celkom dobre dáva. Ja si zbehnem ešte kúpiť to hečko. Ono to trošku odpali bloky v okolí, takže je to hodne účinné. Fúha, ten ich tam pak niekedy. A čakám, keď ten druhý asi kopia ku posteli, že? Či tam išiel iba jeden? To sa mi nezdá. Tak, poď sem, vysvičam, toto daj mi toto. Počka, čo? 8 gold? Material for this, a toto je čo, prosím vás? A tak vy ste asi, no tak kúpim perlu, ako záchrannú akciu. Bang, bang. Ja ten druhý zelený bežal tam napravo, tak neviem, teraz som to tam vyšiel sám kiliť. Je blázon. Nic pro sraby, no. Pojdem urobiť taktickú podporu. Backup is here. Musím ho podporiť, nemôže tam i sám. Čo skoro mu dojde strednička a čo potom, do skopie tu pustil. Ide za mnou? Jo. Skač, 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 skač. Dobre, no. GG. No, to som sa zavol trošku ako... Jornospie. Jej, vy ste to ty, vy ste nám domov lietali stále hráči, no chcem spektovať sa. No, zelený podľa mňa vyhrajú, pandím im, spojencom. A poďme, sú bez veci, skopte to postelo. Dáte. Just do it. Do it. Tu je. Do it. Máme taký fanfarón, hej? Či farón. Budem takto v hrobke ležať a čakať, keď iba odkopu. Či? Oni idú ešte farmiť kili? Bože môj. Na čo im to je? Na čo im to je? Dobre, no takže hru majú vyhratú, len sa im nechce skopať postel. Veľko k tomu. Ešte má aj legendary match. Takže ja si myslím, že toto ani to pozerať nemusíme. Tam je asi jasná to vyhrať. Pokiaľ to modre nejako niekam peknú, ale to o tom pochybujem. Jej, a hehehe, už ste toto. Game Vieček s Gamerom sa krčili. To tu vlastne ešte je. To sa asi náhodou ten hlavie, či? Nepoznám ich. Ten čo má, je toto je husté. Bobr, bobrica. Wow, vedia sa s tým vyhrať na tých SG-čkách s tými ľubičkami, ne?
No to je mega tie suchy. Ach, tie armor standy. On postavil. Wow, to je husté, oni to dajú normálne neviditeľný armor stand. Nech to vyzerá ako guľovačka. Husté, husté. Dá sa to ľahko spraviť a mám to pekný efekt. Dobre, prečo mám načítané čanky a tu ich katedrálu. Čo to je za dvrče, keď tam budú vyslovať nejaké easter eggy na tých menovkách, čo? Ne, to sú není menovky. A. Uhli trojekry. Dobre, no. Každopádne, ak som to vykopal, čo mi rád za každý like a tak podobne. V popisku budú nám všetky informácie, či už playlist minihier a iné videá, teda. No a iné videá v podstate nájdete. A uvidíme sa o ďalšieho videa. No inak čo skoro ešte som nezmienil, nám vychádza Watch Dogs 2, konkrétne tento útorok, myslím, alebo stredu, myslím, že útorok. Kde ju plánujem točiť na 90%, hej, nie je to úplne tutovka, ale 90% nie bude z toho série a podobne ako z Mafy 3. Takže na to sa tiež hodne teším. A keď tak zatiaľ, no, tu ešte vyskáčem, nech tu máme krásny záver videa, tam kde sme začali, hop, hopity hop. No tak, traf tú banku. Hop, krása. Ty uhni. A zatiaľ, ahoj.